Doktorka tu bude každú chvíľu. Držím vám palce. Ďakujem. Ivanka, zvládneš to? Jasné, choď. Priateľ, manžel. Vyzerá to byť dobrý človek. A vy tiež. Väčšinou má ľudia hneď odsúdia. Dobrý deň, Alica Dobrovičová. Poračenie. Ako dlho ste HIV pozitívna? 6 rokov. Mhm. A ako vidím, tak sa liečite vysokoaktívnou antiretrovirálnou terapiou. Mhm, tiež 6 rokov. Mhm, a celkom úspešne. Máte nedetekovateľnú nálož vírusu. Čo vás sem priviedlo dnes? No, ja som začala pociťovať silné krče a... Bála som sa, že som tehotná. To by som nerada. Rozumiem. Dobre. Navrhujem, že vám urobím sono. To je v zásade bezkontaktné. Môže byť? Dobre, dobre. Nech sa páči. Ak sa môžem opýtať, tak ako ste sa infikovali? Maličky. Môj bývalý snúbenec mal inú predstavu o vernosti ako ja. Namiesto toho, aby mi povedal, že ma už nechce, tak si začal s exotickou tanečnicou na svojej rozlúčke so Slobodou. A od nej to doniesol mne. To ma veľmi mrzí. Viete, ja som nikdy nerozumela tomu, prečo sa ľudia podvádzajú. Nie je jednoduchšie sa s tým druhým rozísť, ako si takto ubližovať. Teraz máte aktívny sexuálny život? Mám 2 roky priateľa. Výborne. A chránite sa? Prezervatívy. A Kiko chodí pravidelne na testy. Je negatívny. Vy ste vlastne tiež negatívna. Naozaj? Mhm. Ale toto sa mi veľmi nezdá. Vyzerá to na endometriózu. Ivanka? Áno? Môžem vás poprosiť doplniť CT malej panvy? Jasné. Mám pocit, že to budeme musieť operovať. Nie, nie, operácia nie. Môže to byť veľké riziko. Pozrite, o mnoho väčšie riziko je, keď to nechám v takomto stave, v akom to je. Verte mi, že my lekári vždy počítame s tým, že pacient môže byť potenciálne infekčný. Však. Môžem objednať celú? Dobre.